Ahoj, Horst. Vítaj, Trudy. Čo si pre nás dnes pripravil? Nie je to ďalší kuchynský pomocník, ako by si mohla myslieť. Tentokrát ti predstavím skvelý informačný systém motivujúci študentov v ich príprave na hodiny. To nemyslíš vážne, to znie úžasne. Ukáž mi, ako to celé funguje. Počkaj. Poznáš tie hrby pozbieraných testov, nehovoriac o nejakých stratených, zúfalých študentov na písomke a tie nekonečné kópy opravovania? O áno, ako keby si mi hovoril z duše. Dosť bolo nemoderných papierových testov. Je tu nová TESA, rozšírenie pôvodného systému, ale poskytujúca ohromné možnosti testovania študentov. Horst, to znie úžasne. A čo všetko táto TESA dokáže? Motivuje študentov v priebežnej príprave na hodiny a vďaka jej responsívnemu dizajnu umožňuje zobrazenie na ktoromkoľvek zariadení. To je skvelé. A to ešte nie je všetko. Po ukončení testu má učiteľ okamžite k dispozícii štatistiku odpovedí študentov. To je naozaj inovatívne. A čo na to hovoria používateľia systému? Systém TESA je ekologický a efektívny systém, ktorý umožňuje jednoduché overenie vedomostí a získanie spätnej väzby. Aj Marlenku som im kúpil. Aj tak sa neučia. Aj učiteľa zaujíma spätná väzba a čo si študenti zapamätajú z prednášky a čo si odnesú. Práve TESA môže byť dobrý produkt na získanie tejto spätnej väzby. Wow, vidím, že TESA naozaj plní svoj účel. To je fantastické. A nemusíš ju použiť iba v akademickom prostredí, ale aj počas testovania na stredných školách, firemných školeniach alebo iných hromadných vzdelávacích akciách. Na záver, tu máme pre vás špeciálnu ponuku. Každý, kto nám dá hlas, získa 30-minútový pobyt v relaxačnom centre. A navyše, prvých 10 dostane tento úžasný parný hrdec úplne za... Neváhajte a hlasujte ihneď!